Dneska opäť hat-trick, ale dneska to bol ale ťažký zápas. Tak určite ťažký. Ten posledný krok je vždy najťažší. My sme sa koncentrovali, aby sme nerobili žiadne chyby. Dlho bol stav vyrovnaný 0-0. No a podarilo sa tam dať prvý. Prvom sme chceli odskočiť na 2, to sa tiež podarilo, ale potom na konci to ešte bolo nervózne, ak super znížil na 3-1, dal by kontaktný gól a je to dokonca nervózne, či sme si mohli vyrať. Som šťastný, že sa to podarilo. Podarilo sa to v tom najkratšom čase vyhrať, ale aký toto bol zápas, lebo predsa nebol taký jednoduchý, ako to môže podľa výsledku vyzerať. Tak zápas bol veľmi ťažký, super, veľmi dobre, my sme robili nie že chyby, ale mali sme veľa zbytočných vylúčení, čo nás stalo potom sily, ale dneska sme super bránili oslabovky, takže našťastie sme to zvládli, ale zápas to bol veľmi ťažký. Raketou na